Už to čas. A vidíš, malá panda. Poďte. Na, veď to zoberie. Malá panda. I wanted to. Malá panda. Potrebuje sa dostať do hniezda. Pomôžeme jej. Malá panda, ty koko. Makak. Давай, nie, viacej. Ide o plot, ide o strom. Perino, fakt ide o strom. Máme niečo so stromom. Fakt ide o plot. Sa zjebe, ty vole. Urobím si ho, zaplatím si ho. Chytaj ho, Joko. Máme problémy so stromom. Joko, chytaj ho, on sa zjebe. Chytaj ho. Prepáč. A máš pušku teraz? Píče z toho plota, lebo tam príde, čo na tej kule, kurva. Hoď to už do piči. Do piči, do už toho plota, lebo. Ľubo! Čo ti hovorí? Kurva, to nestojí 5 korun, Ľubo, vypadni odtiaľ. Na to, že aj teda. Tak na to, že ja si približ, ak chceš. Kurva. Ešte to stojí metr pre teba. Ako fotko. A on ti ďakuje. Je to oné, lebo malá panda tam ísť. A naopak, vyháňajú ho. Malú pandu vyháňajú a ona nevie, kde majú. Ako? Kúsok by chýbalo, aby som zachytil ten hauz. Napravil ten plot a jeb sa na ten strom. Pravím to na budúce. Pravím to na budúce. Ja hovorím, ľubí. Nechcem. Povedz nám niečo do kamery. Povedz, dalo sa to či nedalo? Prečo sa to nedalo? Ja by som spravil kvôli tomu, že Prečo sa to nedalo zliesť? Prečo si sa nedostal do hniezda? Dalo sa, Ale? Je tam nejaké ale? jedna vec sa stala, že kvôli tomu, že som sa pošnikol na, Ja som ťa dvíhal, to si vedel. pošnikol som sa na, Plote? nie na strome. Ten strom je vyjebaný. Nie, ale ja na to prídem, ako sa dostať naň. A ja to spravím. A ja to ukážem a Ideme si dať zatiaľ pivo. dohodnem to. Dohodneš to so stromom? Áno, ten strom mám rád a Dáš ho dole. ako opičiak vám ukážem, ako sa lozí po stromu. Každý to vie. Ja som kuna lesná besna. Ešte raz? Som kuna lesná besna. Poďme na pivo zatiaľ. Ahoj. What do you do? I want you to kuna lesná besna.